Dobrý deň, Minecrafťáci. Dnes postavíme nový barák a tento barák bude v prvom diele hora, čo je tento diel, takže budeme staviať takú peknú horu. V druhom diele asi pridám sneh, alebo to urobím tak, že to nebudem natáčať. A poďme to postaviť. Ja som to už začal robiť, ako vidíte. A je to ťažké, lebo hora má taký špecifický tvar. Ona ide do. Tak, ja si myslím, že ide rovno a niekedy zabača. To si myslím. Blokovali mi tu brevy, tak alebo nejaké neduby, ale už som ich vyriadil. Tak poďme sa vrhnúť do ďalšieho stavania. No. Ja som dlho nenatočil ďalšie video, už mi Maxant písal, že kedy natočím nové video. Je to pravda. A rozhodol som sa, že teraz natočím stavanie nového baráku. A mne sa to nechcelo strihať, tie videá, tak mám ich tu veľa na disku. Toto je jedno z nich, kde som si už stiahol skin. Takže môžu tam byť videá so stylom. To nepochybujte. Ale moja inšpirácia je youtuber Firiakari a Maxant, takže im dajte odber, prosím. Tak, tu je zase levitujúci strom, to je hanba, tak to spálim radšej, tak to je hanba. Toto by som v Maxantovom realme normálne nečakal. Keď je to Maxantový realm. On tu myslím, že točí aj ďalšie videá. A teraz myslím, že robí taký tiež barák, ale je veľmi pekný. Oproti tej mojej hore, ktorá sa ešte rysuje. Je to tam, teraz sa dívam na ňo. Tam bol Maxant. Podobá sa na Knedu. Áno, podobá sa. Tak, ale poďme radšej staviať, ako sa zaoberať Maxantovým domom. Ale blokuje mi cestu Oliverov dom. To je môj najväčší kamarát vo školy. Tak to budem musieť nejako vytočiť v tou horou. Áno, ja chodím ešte do základnej školy. A tam mám veľkého kamoša Olivera. A on má kanál Super Oli MC, takže by som bol rád, keby ste mu dali odber. A ten dom nemusí vyzerať úplne dobre, lebo nie som nejaký veľký staviteľ v tomto realme. Ale asi vám dám aj taký svet, kde som si získal poctivo diamanty. Áno, naťažil som ich, myslím, že tak. Teda 64. Keď to chcete po slovensky. A tam som bol len v jednej kejvke. Áno, v jednej jaskyni. Potom som ešte bol v Maxantovom svete. Tam som naťažil tiež 64 diamantov a dačo. A bol som ešte na jeho videách a myslím, že urobil na mňa sponzorčenie. Áno, urobil do komentáru odkaz na môj kanál.
Tak ja teraz urobím na jeho kanál odkaz. Bude v popisku. A táto hora sa ani tak veľmi nerysuje, lebo je to hrozne ťažké. Tak úplne sa nepodarilo. Tak asi to budem musieť urobiť tu na strih taký menší. To som počúval, ako urobil. Však to vyzerá hrozne. To sa mi ani nenarysovalo. Tak Maxantovi sa to už rysuje. A mne ani nie. A Oliver Chovanec sa pripojil. A to je nezvyčajné, že sa pripojil Oliver Chovanec. Tak potrebujem sa s ním asi stretnúť. Napíšem asi do chatu, aby sa prišli pozrieť na môj veľký projekt. To kde boli? Počkaj. To kde sú fantomovia? Mňa teraz nezaujímajú nejakí fantomovia. Mňa zaujíma tento barák, ktorý stavím. Teda hory. To není barák, ale hora. A dúfam, že sa mi narysuje, lebo keď nebude ani taká dokonalá, tak to nebude dobre. Chudák ty, Oliver. A so mnou hrajú už takí Maxantovi fanúšici, alebo kamaráti. A sú v tomto veľmi pozvaní. Neviem, či vás tam pozve Maxant tiež, ale závisí to na ňom. Ale to je čo? OK, tak to sa nerysuje. Tak to sa úplne nerysuje. Úplne sa to nerysuje. My tu teraz robíme baráky. Áno. Tak to je teda blbé. Tu mi chýbal kameň. To čo je? To som to mal vole. Do prčí. Tak toto mi zaberie veľa. Ale počkaj. Pozriem sa, či sa mi to rysuje. Tak, toto sa mi úplne ani nerysuje. Tam je Maxant vo vzduchu. A už sa nám to narysovalo konečne. Som tu o 4 minúty. A tak toto vyzerá. Som s tým trocha spokojný, ale potrebujem to ešte urobiť viac. Tak zase som tu o 4 minúty a už sa nám to veľmi rysuje. Né, Oliver Chovanec sa opustil. To je blbé. Ja som s ním ešte chcel hrať. Že by som si s ním zafajtila. Ale teraz tu mám tento projekt, takže som nemohol. Ale zatiaľ to vyzerá dobre, ale na konci videa budem musieť urobiť ešte detaily. Lebo toto je fakt divné. To nevyzerá ani ako je to hora. OK? Tak už som začal robiť detaily a toto urobím akože na celej hore. Áno, na celej hore. Potom v druhom diele alebo v treťom, alebo to nebudem už natáčať, tak dám na túto horu sneh. Ale vidím, že sa tu už niečo robí. Prečo sa tam zabíjajú? Aha, Maxant im dobil pevnosť. Áno. Tak určite im dobil pevnosť.
lebo toto som ešte nikdy nevidel. Maxan tu dáva iba bany za to, že keď niečo veľké ukradnete, ale aj keď niečo ukradnete. Alebo zničíte celú diaľnicu. A to už dal Febovi ban. On má kanál neviem aký, ale to je jedno, že aký majú kanál oni. Ale už som to hovoril, že Maxand je môj veľký favorit, tak som nehovoril, že Moon je tiež môj veľký favorit. No, viem, ako som ho spoznal. Že normálne on robil pasce a tak sme si ho obľúbili. A najlepšie video, čo sa mi najviac páčilo, bolo s Adelkou. Ja tu potrebujem ešte dorobiť detaily. On jej dal 64 diablokov a ona s nimi urobila normálne diamutiku a ešte urobila z nich diamantový dom, čo je podľa mňa úplná kravina. Aj asi podľa Maxanta. Že Maxant. Tak Maxant odpovedal, lebo my spolu natáčame videá a tie videá s ním sa mi veľmi páčia, tak preto ich točím. A toto je, už som to hovoril, že to je na Maxantové serveri a čaute.